Tento rok to budú naše prvé spoločné Vianoce, odkedy spolu bývame. Cestou do fitka dnes vznikla zaujímavá debata o tom, kde ich budeme tráviť a padlo viacero návrhov. Dohodli sme sa ale, že debatu dokončíme popri varení a tak som po príchode domov otvorila človečinu, našla všetky otázky, ktoré súvisia s témou sviatky a Viktor medzi tým začal pripravovať večeru. Otvárať konverzácie z každého súdka sa oplatí, pretože láska totižto mnohokrát vo vzťahu nestačí. Je dôležité mať do budúcna spoločnú víziu a byť ochotný čeliť nepríjemným rozhovorom, ktoré ale vedia končiť objatím, ak sme dvaja spolu proti problému a nie proti sebe. Témy ako sú alkohol, viera, rodinné vzťahy či financie vedia dostať páry do nepríjemných situácií a ak chceme byť s partnerom na jednej lodi, bez otvorenia sa jeden druhému to nepôjde. Našťastie je tu človečina, ktorá nám svojimi otázkami pomohla nájsť kompromis už neraz a tak netrvalo dlho a už sme si vychutnávali zvyšok večera bez nejakého nepríjemného dusna či ticha. Nevždy je potrebné si k človečine sadnúť a konverzácie plánovať. Práve naopak, my fandíme spontánnosti a dnes to bol naozaj krásny rozhovor. A čo viac sviatky?